Josef Hübel ako novinár dlhé roky neúnavne upozorňoval na korupciu, klientelizmus a na krivdy v našej spoločnosti. A som veľmi rada, že môžem byť s Josefom na jednej kandidátke. V tejto krajine v súčasnosti v každej oblasti rozhodujú známosti a konexie. Budem preto bojovať za to, aby konečne začali rozhodovať znalosti, vedomosti a schopnosti. Verejnoprávne médiá slúžia iba vyvoleným, vládnej moci a jej podporovateľom. RTVS musí preto konečne začať slúžiť celej verejnosti, teda občanom. V opačnom prípade sa budem zasadzovať za zrušenie koncesionárskych poplatkov. A prečo OĽaNO? Ešte nikdy som nebol v žiadnej strane a OĽaNO je hnutie, ktoré dáva priestor schopným ľuďom prejaviť svoj vlastný názor a hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia. Navyše na kandidátke OĽaNO sa zišlo veľa slušných a schopných ľudí, ktorí majú chuť a potenciál veci u nás zmeniť. Tak preto OĽaNO.